No, a ja dáš tu paskuda. Neutekla som, hej. Teraz sme pozdravujeme, kde to tá fajta, čo sedia? Staďal sú. Tu ste rodina moja, hej. Jak sa máte? Nerozumejú. Ty, čo si predu nerozumíš, tyž? Jak sa povie, že vitajte? Pán Boh zápas bude, keď skočím na tebe, ty. Bude si koniec životu. Chcela som ich pozdraviť, ale neznám. Starosta tu není, že by mi pomohol, ale manželka, jak sa povie? Vy už musíte dať tie vlajky pred vami. Vitajte. Ahoj, tak. Ahoj. Škoda, že není tma, bo už by zlato na sebe nemali. O nie. Ale teraz my tak sme boli doma, tak sa svekra vadila, hovorí, Araňka, každý už má doma DVD, len my nemáme doma DVD, choď kupovať. Berti ide do obchodu, hovorí, pán predávač, predajte mi DVD, dobre, akú značku chceš, Berti? Sony, Panasonic. A Berti vraví mne, jedno, čo mi dáte, hlavná vec, že by sa to krúťalo. Videl predávať, že Berti Dilino nepredal mu dvojplatničku varič, keď je jedno, tá jedno. Ide domov, sa raduje a svokra vraví, kúpil si? No a nie, na 2 DVDčka a 7 stupne rýchlosti oteplenia máme. Púšťaj film, zapnú dvojplatničku, dal DVDčka, všetko sa roztieklo a svokra hovorí, no, ja vravela, že ty si hlúpy, veď ty si nekúpil DVD, ale napaľovačku, hej. Choď reklamovať, keby glupota kvitla Berti Orgova, zakvitnutý neurekom, hej. Ale vidím, že otec ma čaká, môj zlatý. Poď sa poprechádzame, nechceš, otec? Otec nedovidí, slnko ti palí. Ta si mal zobrať šilt, a keď nie, ta zober od babi chusku, hej. Šumný to, otec. Môžem sa ťa spýtať, má svoje zuby či žabku nosíš, otec? Že keď sa budeme cukrovať, aby som sa nezadusila, hej? Ja, aký si veľmi pekný, hej, môj zlatý, už som tvoja. Normálne, dneska sa môžeme, otec, milovať na Eurotel, to vieš ako? Že ty budeš ležať doma a ja budem celú noc nedostupná, hej. Môžeme takto skúšať, neplať, otec, ešte nevie, že prídem s deťami. Mám ich 17, hej. Ešte si nevidel koniec sveta z Európskej únie, hej. Ale teraz máme, dobre, máme hranice otvorené, chodíme, jak splašené. Tak sme išli do Ameriky, chytil nás Sony, hovorí, kde idete? Do Ameriky za Obahamu. No nemôžete ísť, máte papiere, nemáme nič. A hovorím, Berti, teraz ja rozprávam. Pán Colník, len nás púšťajte, my ideme na pohreb Bushovi, púšťajte. A Colník, ktorý neoklameteme. Bush nezomrel, my toľko počkáme, len nás pustíte cez hranice, hej. Že by sme postihovali. Ale vám poviem, gadžovky moje, teraz došiel policaj a hovorí, Araňka, gadžovka mala drevo, tá ste ukradli gadžovke drevo. Ja, pán policaj, nikdy v živote by som neukradla, choď by mi same preskočilo, ja by nevzala. Tak ideme do chyži, keď sa zmestíte, poďte ďalej. Ide policaj, hľada drevo, do jednej izby nie je. Ide do druhej, nie je. Ciska še napovalo a tam šahovina naukladaná dreva. A hovorí, no, nikdy by si neukradla všetko drevo tu. Vidíte, pán policaj, ja sama do šoku. Frastotelastovičky, koľko nás našali. Ich by trebalo pozatvárať. Hej, tak to bolo. Ale tak vám poviem, musím sa tak prekryžiť, bo ma nohy bolí. Už sa nechce vyzúvať, že by si neostal v narkóze. Hej. Môj fešák, jaký si... Už ty nekameruješ, už ťa umrzelo? Či už došiel film? Zapni, pohraj sa, manželka mu kúpila, tá sa baví, nie? Foď ma, more, takého pikača si doma nemal ešte. Môžeš aj šipky do mňa hádzať. Nic sa neboj. No ale teraz, čo sme boli, tak prišiel policaj, hovorí, Araňka, pozývam ťa na nás večierok, príde, zrejme pán policaj s radosťou. Všetci tak sedeli pri stole a načelník dvojde, ktorý potancovať na parket. Nevaj sa, pán policaj, nikto nie je na parkete, tak ja pôjdem. Pohneval sa, hovorí, čo? Si myslíš, že každý policaj je hlupý, tak sa hanbíš? Nie, ja som nepovedala. Tak poď na parket, no dobre, nebudem toľko. Tak sme tancovali a vravel si sa hanbila s policajtom hneď distancovať, že každý policaj hlupý, tak za to. Nie, no prečo si tako nechcela ísť?
Nehnevaj sa, pán policaj, ale na štátnu hymnu som ešte s nikým netancovala. Ty si bolo jedinelý prípad, normálne som bola hotová. Tak mojim, tu ma čaká on, nie že mi tiež utekneš, dobre? Ba Jussi ma že v brontofúzi, skoro jak Zurinda, hej, môj zlatý. Ešte bicykeľa sa vozíme, môj zlatý. Robíš, či si na podpore? Robíš? Tak ja hľadám čo na podpore, že by mi neutekol, hej. Bo keď budeš robiť, tak ťa neuvidí, môj zlatý lásky kvet. Si rozmysli. A ten, čo ku teba, to brat či šogor? Nechceš nič? Nepoznáte sa, hej. Známy, hej. Taký si, jak má Fiat dvaja, hej. Nič sa neboj, môj zlatý. Bude až jak moc zajde, dobre? Bo teraz mocno vidno a mne sa oči odražajú, tak by sme sa nenašli. Gačovky moje, tak vám poviem, my teraz doma tak sa mocno vadili. Predstavte si, chlapec ma tak prestračil, čo som normálne až z mody sa mi rozhopol. Hovorí, ponáľaj sa domov, mama, otec nám sa do povaly obesil. Tragédia. Utekala som doma, prídem na povalu, pozerám, nikto tam nebol, tak som si vydýchla. Chlapec hovorí, mama, 1. apríl starej pivnici zavesenie. No nezabijete ho. Tak som ho zrezala, čo normálne až opaľovacie slnko zašlo. Hej, hotové, tak som sa prestrachovala. Ale neviem, či teraz vy počúvate, gačovia, či máte času. Chce ju pozrušovať po isťovnej doktorov, lebo to tá kríza, čo utočí na nás, sa musíme zbesňovať. Už sa len bude uzdravovať cez televízor, ale musíte mať plazmovaný, lebo neprejde na vás signál. Hej. To my sme si zobrali na kvatro, sedíme doma, zjavil sa doktor na obrazovke a hovorí, no, ide vás ľudia uzdravovať, tak si dajte ruku na miesto, ktoré máte postihované, vás budem uzdravovať. Dobre. Ja dala na srdce boja sklamaná z lásky, pozerám na Bertieho, ruky padajú dole na gate. Hovorím, ty nepočuješ, čo doktor hovorí? On ide uzdravovať, neoživovať. Tebe nepomôže, choď by krupobytie na teba prišlo. Táto tak máte, mladiež moja. Ja stále hovorím, keby som nemala suseda, do dneska deti nemám. Ešte dobre, že len tak sme preskočili a už sme boli rodina, nie? A vy ste veľmi pekná panička, čo tak sedíte? Ste stadík, pani? Skoro stadík, a zo stadík vedľa potom. A čo tam potom ide, aký vala? Neznáte? Však povedzte, nie? Lebo vy tu sedíte a nikto nie je doma, si tiež. Či nemôžete? Gačovka nerozumí, povie po anglicky, do you speak English, moja? Nebudete utoriť. Taká ste zacata, jak i ja, máte pravdu. Ale tak vám poviem, Gačovky, pokiaľ vy pochopíte paragrafy, my ich dávno vládame. To nás nikto netrofne, teraz normálne budete vychodiť ku nám sa učiť, Však teraz prišla pani zo sociálky, bo hovorí, Aranka, tá vás voda brala, tá ideme pospisovať, čo vám zobralo. Dobre, že si sa zobudila na úrade. Tá mi píšte, čo mi voda vzala, pozrite sa. Ľadničku, mikrovlnku, počítať, DVDčko, hifi, veži, vysavači. Ona hovorí, počkaj, všetko mi diktuješ, ale ty ku tomu nemáš elektriku. Napíšte elektriku, voda vzala, Dobre, že ste mi to pripomenovali, lebo by ja bola zabudla. Môj zlatý, raz si tu. Taký si ako koalícia, opozícia, ale prechádza z jednej strany na druhú. Neboj sa nič, bude dlouhá noc. Čo, môj zlatý, taký si ukľudňujúci, keby si diazepam zobral, tak čo? Nič ťa nerozmetá fešaku. Nebojte sa, moja. Ja ešte raz prídem, ale chlapci, to už nie je chlapci, to vyskadík, počová, kyčera. Tak, čo kusták sa zakrúte a kusták, hej? Dobre, otec. Všetko bude. Nepotrebujete do autobusu airbagy? Tak ešte nemáte samonafukovacie, hej? Takže opäť vám prídu niečo pekné zatancovať, pospievať. Keď znáte, môžete aj vy sa rozhýbať. Vy do chodkárky nie, lebo vám zoberú ZTP, raz chcete, hej? Neviete, kto tu do sociálky. Vy radšej len gamby otvírajte, hej? Ale pomaly, že by žabka nevyskočila. Dobre, nech sa páči, idú tancovať.